A v tejto chvíli sa tak stalo, cena spoločnosti Allrovi na druhej kategórii na 1400 metrov bola odštartovaná, vpredu je klopko koní, zaostala jedine Eastern Light a vidím vpredu Distant Rocket a je tam She's a Mentor, na treťom mieste Alfcona, Line Honey, All the Evil Double Piccolo, Brisk Moose, Yuka na predposlednom mieste a Eastern Light sa teraz posúva. Je to všetko veľmi v rýchlom tempe, 1000 metrov do cieľa. Distant Rocket je prvý, Distant Rocket diktuje tempo, za ním Alfcona, She's a Mentor, Line Honey, Double Piccolo, All the Evil, Brisk Moose, na poslednom mieste teraz Yuka a predposledná Eastern Light. 800 metrov do cieľa, stále je to Distant Rocket. Distant Rocket pod srbským jokejom Miladinom Stanarevičom diktuje tempo, kone točia do oblúka pri pod výpadovkou Distant Rocket a už je za ním Alfcona, She's a Manager, je na treťom mieste. Line Honey štvrtý, Double Piccolo, teraz sa tam posúva ešte Eastern Light, kdeže je Yuka, tá teraz to bude mať ťažké, pred ňou je hradba tiel a posledný All the Evil, zrejme už do súboja o víťazstvo nezasiahne. Kone sú v cieľovej rovinke a už sa tam vynára Alfcona, stále sa však snaží Distant Rocket, ale Alfcona teraz stredom dráhy pôjde zvonka, je to takisto Yuka a uvidíme, či príde silným speedom. Alfcona a Yuka prichádza zvonka, Alfcona, Distant Rocket sa ešte drží a Yuka je tam, Alfcona preberá vedenie, ale Yuka mohutne útočí, Alfcona alebo Yuka, je to súboj dvoch kobyl, Yuka je vpredu, Alfcona alebo Yuka, je to Yuka prvá, Alfcona, Distant Rocket, Brisk Moose,